teraz tú rovinu, ktorú som vytvoril, môžem využiť na to, že do nej budem kresliť profil tejto nejakej spliny, nejakej krivky, po ktorej budeme potom neskôr ťahať ten profil. Takže znovu kliknem na tú rovinu, dám náčrt, dám sketch a ako v predošlom prípade aj teraz budem potrebovať ešte tieto referencie a zadefinujem si túto hornú hranu tejto zadnej steny. OK, zatvoriť. Vezmem si úsečku. Teraz vidím, že mi tu pekne na tom priesečníku chytá bod. Takže nakreslím jedna čiara, druhá, tretia. Stredným kolieskom opustím kreslenie. Tu si vezmem zaobliť, zaoblím túto. Tento roh zaoblím. OK. No a teraz potrebujem zadefinovať kvóty, takže ma zaujíma táto vzdialenosť, tento koncový bod ma zaujíma, dĺžka tohto ma zaujíma, táto horná ma zaujíma a zaujímajú ma aj tieto zaoblenia. OK. No, celé si to vysvietím na červeno a cez túto funkciu, kde mením naraz všetky kóty, prejdem znovu, toto odstránim a ideme meniť kóty. Toto je 7, táto spodná je 70, toto je 22, 12, tamto zaoblenie 21, 5, toto spodné je 10 a potvrdím. Vidím, že mi to pekne nakreslilo. Takže opúšťame náčrt, pretože krivku zadefinovanú máme. Opúšťam náčrt. Teraz mi tá krivka svieti na červeno, to znamená, že je to posledná vec, ktorú som nejakým spôsobom robil. Ak by som náhodou klikol niekde mimo, že mi svieti na modro, tak nie je problém, pôjdem do stromu, na ľavej strane kliknem na ňu, vysvietím a znovu mi svieti na červeno. Teraz, keď ju mám vysvietenú na červeno, tak idem na tieto nástroje. Ten nástroj je sweep, čiže po nejakej krivke budem ťahať profil, ktorý neskôr nakreslím, takže kliknem na ňu. No a čo je teraz dôležité zadefinovať? Vidím, že mi vysvietilo takou hrubšou červenou. Potrebujem zmeniť smer, čiže táto šípka budem chcieť kresliť odtiaľto, od tejto plochy. Takže len kliknem na túto šípku. Znamená, že teraz budem začínať v tomto bode. No a tu dolu zadefinujem, že chcem kresliť plný profil. A vlastne teraz už len kliknem na náčrt. Preniesiem sa do prostredia náčrtu. No a idem si úsečka nejaká. Si môžeme potom všimnúť, že keď kreslím a mám tam tú os, teraz sa mi tu vytvorili také šípky, dve červené. Jedna je tu, keď si všimnete v tom hornom bode, v tom prvom, ktorý som zadefinoval. Pomaly ťahám a prídem sem, tak tu sa mi vytvorila ďalšia červená šípka. To znamená, že tieto dva body sú voči sebe symetrické. Kliknem. Sem. Tu zase sa tvorí L1, L1, to znamená, že dĺžka týchto dvoch úsečiek je rovnaká, ale to nechcem, aby bola rovnaké. Mohlo by to neskôr robiť problém, takže potiahnem buď ďalej, alebo tu je už spravím kratšiu, len ide o to, aby neboli rovnaké. Takže kliknem sem. Ďalšie. Teraz to L1, L1 má zmysel, lebo tieto dve majú byť rovnaké, takže kliknem.
Aj tu sa mi zobrazuje L1, L1, že tieto dve budú rovnaké. Kliknem. Teraz táto je zase totožná s tou prvou úsečkou. Kliknem. A už len zakončím stredným kolieskom opustím náčrt. Tu vidím, že také šípky teraz, ktoré znamenajú symetriu voči tejto stredovej osi. Čo ma tu bude zaujímať, takže to zakotujem. Potrebujem túto vzdialenosť, hrúbku tohto stredu. No a ešte ma zaujíma toto. Dobre. Zadefinované to mám. Môžeme to zmeniť. Toto je 7, 10, toto vidíme. Opustím náčrt. Vidím, že už tu mám nejaký tvar, ktorý zodpovedá tomu, ten profil, ktorý som teraz nakreslil, a vlastne kopíruje tú krivku, ktorú som nakreslil predtým. Takže ak som s tým spokojný, ešte tu môžem dať options, dáme constant section a tu dáme merge ends pre istotu. Takže mám to pekne spojilo. No, teraz potrebujeme nakresliť. Takže tu do tejto plochy budeme kresliť. Znovu sketch. Teraz sa ma pýta, to čo som ja predtým robil tu cez sketch a referencie, tak teraz sa ma to on pýta automaticky. Takže ja chcem túto strednú rovinu, ktorú som vytvoril, aby mi označilo. A teraz ešte tieto hrany hornú, túto spodnú. Tieto hrany. OK. Close. Takže úsečka a začínam v tomto bode. Teraz už len uchopujem na tie čiarkované čiary. Dokončím stredné koliesko a opúšťam. Čo potrebujem zadefinovať? Vidím, že tu nejaké kóty sú, ale tie mňa nezaujímajú, pretože ja potrebujem priemer tohto celého. Toto je len polomer, ktorý budem teraz rotovať okolo tejto stredovej osy. Takže vezmem si kótu a kliknem na tento roh, na tú stredovú os. Znovu. Aha. Takže ešte si musím vytvoriť tú os. Takže kliknem sem, kliknem. Mám tam pomocnú os, ktorá svieti na žlto. A teraz si kóty. Tento roh. Pozor, musí to byť na os, nie na túto úsečku, musí to byť na os. Takže os a znovu roh. A teraz kliknem na koliesko hore a zadefinujem mi to vlastne priemer. Že nie je to len po tento stred, odkiaľ nakreslené, ale je to priemer. A to isté urobím aj tu. Takže znovu tento bod, os, znovu bod a zadefinujem priemer tohoto. Tieto vzdialenosti, alebo respektíve táto výška je zadefinovaná tými prenesenými čiarkovanými čiarami. Čiže potvrdím, prepíšem kóty, tento priemer je 10, tento je 16 a opustím náčrt. Vidím, že mi tam vznikla nejaká takáto skica, takýto náčrt. Teraz cez túto funkciu rotovania kliknem na ňu, vidím, že už sa mi tam robí nejaký tvar. Tu len vidím, že to je 360, ešte skontrolujem, že to je plný tvar a potvrdím. No a posledná vec, ktorú je potrebné urobiť, je na túto hornú plochu, túto, ktorá je teraz vysvietená, do nej nakreslíme kružnicu.
Nejaké kúsačky tu sú, ale pre istotu kliknem na toto. Teraz tu mám, akože on pozná túto kružnicu, tak mne stačí urobiť len to, že prídem sem a vidím, že už mi tu automaticky to uchopuje, keby magnetom priťahuje na stred. Zadefinujem, tu prepíšem na požadovaný rozmer, potvrdím a už len odoberieme materiál. Tu dáme odoberať materiál do opačnej strany a znovu môžeme zvoliť buď cez všetko, alebo potom, že po plochu klikneme na túto spodnú plochu. Dáme OK. Klikneme si tieto ostatné veci. Súčiastka je hotová. Ešte nezabudneme uložiť. OK. To je všetko.